to je mám Festerko, tu máš kostičku, Tu máš kostičku, aha. Pozri tuto. Čo mu toto Nedaj si, Lea, nedaj. Fester, tu máš kostičku, aha, tuto. Nechaj ju, bude sa pozerať. No, padla. Už je Festerková. Ukradol ti ju, no vidíš. No. Aha. A teraz bude provokovať hovado. Zober mu ju, choď. Ona by do ňoho skočila, normálne mi ho dohryzla, on by ušiel po tej kosti. Nedaj si kostičku. Poď za Čakaj, Festerko, tu bol taký kúsok vysel. A musíš vypnúť No, kostku, máš. nie že spápaš kostku. Počuješ? Dám. Počkaj, natáčaš? Mhm. Počkaj, ešte. Ukáž Festerko, požičiame ešte. Ale ja, kostička. Festerko, zober si, kde máš kostičku? Fester, tu máš kostičku. Fester, kostička. No neškaj ju. Takto. Nedaj si kostičku, nedaj. Nedaj si. Nedaj si kostičku, neboj sa ho, nedaj si. Aha. Nedaj si kostičku. Ako to je malé, ako to. Nedaj si kostičku. Aha. No, neboj. Ukáž Festerko, ešte dáme. Ešte tuto dáme, ešte sa budeš hrať. Počkaj, kde im to tak zašprajcuje? Aby to nemohli vytrhnúť, no. Počkaj. No, rýpaj. Ale zase ona to vytiahne. Aha. Pozri. Zober si kostičku. Kde máš kostičku? Tu máš kostičku. Zober. Nechápe, urazený. Najskôr mu ju bereš a potom zober. Maxo, ticho! Ticho buď. Ale aha, kostičku ti bere, nedaj si. A Boh vie, čo by urobil, vieš, keby bol pustený. Nedaj si Maxo. kostičku. A, no. Nedaj. No. Aj ty do ňo zároveň, neboj sa. Keď vedieť. Nedaj si kostičku, nedaj. Nedaj si kostičku, aha. Bere ti kostičku, Lea. Ale to čo je? To nesmieš. Nedaj si kostičku. No. Nedaj. Bere ti kostičku, no. Nesmieš ti zobrať. No, brán si. Ale, Má riadne zuby. bere ti kostičku. No. Od krávu budeš jesť? Odjedu. Kostičku si bráň. Bráň si kostičku, no. Aha, tu je kostička. Nedaj si. Nedaj si kostičku. No. Poď, aha, kostička tu je, poď. Kostička. No, neboj sa. Nedaj si kostičku. Drevo. No ukáž, Čapko. Čapko, Festerko, vyberiem ti.